Dneska nebudú už vnikať žiadne špeciálne zábery, fakt na to nemám náladu. Preto budem do všetko obkecávať. A že čo je toto? Najprv som si myslel, že to je nejaký bunker, ale teraz keď sa pozerám zbližšia, to vyzerá byť, že to asi boli hrobky. Samozrejme informačných tabulí, okolo toho tu je požehnanie, nevieme, ktorú skôr čítať. No, žiadna tabula. Tá veža sa mi ľúbi, Daniel, máš optiku. Ťamťung, ľudia má obrovskú výhodu, že používa optiky, že má veľa optických objektívov. Násobná optika, 10-násobné približenie, to je digitál, digitálny výrez a toto je 20-násobné približenie. Jupi, ste radi? Ja áno, kupujte Ultry. Mal som halucináciu, tá vlajka, jak sa tam pohla, že tam vie vlajka, musím natočiť chytro, presunie záber. Lenže chorá hlava zabudla vyhodnotiť, že tá vlajka je za stromom. Ako dneska mi ide karta, dobre, hneď od rána, to klobúk dole. Záchody? Pozaj, no. Ale áno, to je jedna z prvých vecí, čo Daniela zaujíma, akože kde je vecko. No pri tom množstve vody, čo ja vyslopem. WEC. A oplašuj sa, debil, to je ono. Pri tom množstve vody, čo ja vyslopem, tak jednoznačne musí riešiť záchody výrazne častejšie ako bežní ľudia. Ľudia, podaril sa záber na inom vodopáde s inou kačicou, ledva som to stihol. Fú, ďakujem ti, pane. Ja som vedel, že existuješ. Dobre, Juraj, dobre. Wow, akože ten Hauko tu je na voľno, či ako? Nevyzerá moc. Nevyzerá ako pudlík proste. No. Ty si takzvané bojové plemeno. Ahoj. Ahoj. Však sa usmieva, tento je pohode, ešte sere na mňa. Typujem, že len niekomu utiekol. Takže máme spestrenie pri vodopádoch. No. Ďalej. Počkaj, opatrenie, Juraj. Ja strihnem na hente kačice, či náhodou je slnko do záberu. To sa dá, toto. Dneska mi ide karta, ale dneska mi ide karta. Ja strihnem na tie kačky. Úplne tam na tej hrane. Bolo by tu totálna jeba luxus, keby sa mi ešte tie podarilo spomalene natočiť. Ale hlavne nie, kurník šopa voči slnku. Keď ja budem prezidentom sveta. Ja aj slnko zakážem. Bude svietiť. Dobre, Daniel, už ti jebe dosť, tu stačí. No, výhľadkové miesto je dosť. Tam sú turisti, ten tam GoPro vyťahuje. Špeciálne zábery takisto robí ako Daniel, že? Tam hore sú turisti. Teraz tu odišiel ten pádik, čo ste videli, však chvála Pánu Bohu. A kačičky, špeciálne zábery už asi nebudú. Tak si to poďme zhrnúť. Zádu je kaskáda. Pravdepodobne ten psík je s týmto párikom, mám taký pocit. Ahoj. Ahoj. Jasne, tam máš one. Tak sa teší, keď ich zbadal. To bude pravdepodobne s nimi. No dobre, Daniel, špeciálne zábery, no. No, zjavne ten Hauko nebol s tým párikom, lebo... neviem. Juraj je z ňou vystresovaný a zase tvrdí, že tento pes je úplne v pohode.
teraz sa presunieme od vodopádov, ľudia do jaskyne. 3, 2, 1. Tuto to vyzerá byť, neviem, jaskyňa, taká mikro. Nie je tam moc extra dnu vidieť. Predpokladám, že vliesť sa tam dá, ale ja to robiť nebudem. No dobre, hop. Ešte máme návštevu, takže opatrne. A my let's go skontrolovať záchody, v akom sú stave. A záhada s obsíkom je asi vyriešená, pretože ten párika odišiel, pes nešiel za nimi, potom pes išiel popri nás, keď sme išli na to fotiace miesto, sa tam pomotal ešte doslova ľuďom pomedzi nohy a potom odišiel. Toto lano tu vyzerá byť zipline, no. A Daniel už špekuloval. V prvom rade som mal paranoju, že čo, aký je to elektrický drôt, náhodou, ja som chytím po trase ma, tak som to riskol na trase. Ale už ma napadlo, že či by som to skúsil preručkovať aspoň do polovice. Kurva, to pruží. No, z ručkovania asi veľa nebude, kurdaj sa. Dobre, práve ma to prešlo. Choditi. To je mačička. Neviem, či sú moje informácie správne, ale mačka môže byť trojfarebná, aj dvojfarebná, jednofarebná, ale kocúr môže byť len údajne... Kocúr nemôže byť trojfarebný. Choditi, už vrti chvostom, to nie je dobré. No, dobre. Tak. No, a my... Do Milána. Do Milána to ide. Toto. Je. Píču. Takže dobre, pekné, príjemné posedenie na káve. S tým, že tie miestne vypalovaky, ak tu hrajú, tak toto ma fakt zaujalo, táto hudba. Tak dúfam, že mi to prejde na YouTube, že mi to nedá ako komerčnú hudbu. No. Ďalšia muzika. Správne. Hej, už to pokazili. Ľudia, teraz nejdem zachytávať tú hudbu, ale chcem sa pochváliť s tým, že ako ten Samsung prekvapil, že aká tam brutálna stabilizácia. Keď Juraj tam tancoval, tak ja keď som ho natáčal, ja som s tým telefónom robil toto. A na tom zázname ste mohli vidieť, že tam vlastne bol len pohyb, ako keby som robil s tým telefónom iba takýto nejaký drobný pohyb, ale vyslovene len tento, a nie tento. Takže stabilizácia, že fú, že to vážne. Ťamťung. Ľudia, za kávu som zaplatil 4 marky. A Juraj tam pozeral piva, že tretinkové, že 2,50 €. Čiže káva vyšla pre každého euro, ale podstatné je, že sme bohatí. Pozrite sa, čo som našiel na zemi. Ja sú milionáš. Ľudia, Juraj. Sme bohatí, Juraj. Ježiš, prstenek. Ja neviem, čo to je, ale určite bola taká blbosť, že nemá hodnotu ani cent, ty kokos. No. No ľudia, Tiško Benz a pri tejto benzínovej pumpe je takýto parádny výhľad na tie vodopády. A toto tu, to je sútok tých dvoch riek. Jedna je, neviem jak sa volá, a druhá tiež nie. Vrbas, to mala byť asi tá tmavá.
Dobre, a ešte tie hory v pozadí. Keď už dneska natáčam krížom krážom a nerozmýšľam pri tom, tak nech sa páči takto. Toto je ono. Tak, láska na každom kroku. Tam dole, čo je tá plošina, tak Juraj vypísalo AI-ko, že tá je platená, že keď tam chcete ísť, že 4 eurá. A doporučala mu AI, že treba ísť sem na toto výhľadkové miesto, však pravda je nás tu dosť. No, tak, takže tak. A ja sa to pokúsim využiť teraz na nejaké zábery a my potom teda možno sa aj pôjdeme pozrieť dole, či tam budú od nás pýtať 4 eurá a uvidíme. Teraz nasledujú špeciálne spomalené zábery. Pri vodopadoch je takáto tabula a Juraj našiel 3 české hovory. Jedna, zjavne druhá, tretia, štvrtá, takže 4 a na zdravie. A potom ešte slovenská jedna. No a tu sa stále ľudia motajú a no bude takto. Choďte mi zo záberu. Tam sú tie výhľadka, kde sme boli my. A teraz sme sa pozrieť teda, že smerom dole po tej ceste, k tej plošine a tam už je stánok a na tom stánku je napísané Ticket Sales, čiže predaj lístkov. No, takže určite nie. Šup, odchod. A ďalšia vec. Tu je vchod na výjazd Daniel, vchod na zipline. Tam hore by bol parádny výhľad z toho miesta. Len problém je v tom, že tu na strom nacapili teraz zákaz. No, takáto pravdepodobne z toho dôvodu, že jednoducho teraz tá zipline nefunguje, aby tam ľudia nevozili. My teda ideme od tých vodopádov už preč a ešte ma zajímalo, prečo tam tie auta vytrubujú, pravdepodobne je to počuť, prečo vytrubujú, tam vytrubujú? Či tam je svadba, alebo... No, už to určujem za strúbenie tam. No, možno stihneme voľačo natočiť, záznam nechám bežať, ale pravdepodobne asi nie, lebo sú tam len stromy a poviem pravdu, neviem čo to je, neviem prečo to robia. No, smola. Trúbia, nevieme prečo, no. Svadba, neviem. Možno svadba, možno, neviem. Ale tam vidíte ani hovno, to je podstatné, takže... Kurva zlietni. No, pardon. Takže ľudia, centrum a tu to žije. Ľudia! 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 A nikto nič. Nikto nič nerozumie. Chvála Bohu. Ľudia, tajná ulička. Ideme to preskúmať. Možno to je nejaké tajné feťácké doupie. Vyzerá, že tu ničoho není. Možno lezeme na súkromný pozemok, ja neviem.
Frizerský salón. No tam strihajú ľudí a... Ale nie, to len vyzerá nejaký prechod, takže žiadna tajná komora. Také striekačky tu po zemi, one budú... Ty kokos. Urbex! Ľudia, Urbex! Po prípade bacha na hovno Daniel, že? Tam je ďalší priestor. Skrytý. A potom hen tam hore po schodoch ešte. Povie, či to je našťané, alebo to napršalo. No a potom sedí hen tam nahore, to je OK. A preskúmavačka pokračuje a vyzerá to tak, že sem sa hodí na taj naša chlastať. Po prípade aj srať. Zajímavé. A vlastne tie schody, čo som ukazoval, sú tieto tu, takto. Pretože aby človek nestúpil do hovna, čo ti jebe. No nič. Zaujímavé miesto. Toto vám asi z jajec len tak nikto neukáže. Ja som tam nechal, možno ma aj nájde potom tu. Rieka. Našiel ma, dobre. Si nevedel, kde som, čo? A takto funguje Danielova hlava. Logicky som mohol počkať. Ne, chorá hlava ma poslala preč. No. Vy sa na to pozeráte, ale ja to žijem. No dobre, Juraj, kam sa vyberieme? Let's go! Vrta mi tu hlavou viacero vecí. Napríklad, prečo hen tam hore je, že frizerský salón, zároveň vedľa je tam reklama na reštauráciu. OK, nechápem. A potom tento nápis sa mi páči, že Kinder. Teraz pozerajte dobre. Palačinkárnica. OK, let's go ďalej. A ľudia, my zás žereme. Juraj ma uviedol do reality. Za euro 50, čo myslel, tých hranov je koľko, pol kila? Dobre. A Juraj má hotdog, alebo čo to má, či hotdog má. Čiže hodotil psa. Ináč je ich tu dosť, ich tu pobehuje, takže... Dobrú chuť, Juraj. Tak, Juraj hovorí, že mu chutí a že je to úplne v pohode, pretože u nás zaprdený párok v rožku stojí 3 €. Tak zjavne ja som s cenami odtrhnutý od reality. Jasné, že tie hranolky sú polotovar, ale... OK. Ja naobedujem, takže ja to riešim aspoň takto. Nejakou malou palcovou jedla. No. A ešte ľudia... Ten hotdog, čo mal Juraj, to bol premium, ten stal 2 €. 2 €. A že ten obyčajný nie premium stojí 1,50 €. A hranolky stojí 1,50 €. Že som si aj ten cenník dobre nepozrel. Kurník šopa. Ľudia, viete sa majú takto, je 6.4. Juraj tvrdí, že je veľkonočný pondelok, predpokladám, že má pravdu. takže tá pošta, ktorá je tu, je ten vstup z druhej strany, je zatvorená. Ja som si pôvodne myslel, že tá slečna, čo tu bola obsluha, keď som sa pýtal, že pošta, ona že zatvorené. Potom pozerám do rozvrhu, na Google a tam bolo, že akože otvorené do 15, tak ešte by som to bol stíhal. A potom Juraj povedal, že je veľkonočný pondelok, ale to je okrajová informácia. Ďalšia informácia je, že jednoducho v tomto podniku, je to kúsok od centra ľudia a tie ceny tu majú úplne výborné, výrazne lacnejšie ako v tom centre. Takže tu majú ten, takto, aby som natáčal ďalších ľudí, tu majú ten prémiový hotdog za 2 € a hranolky za 1,50 €. No, my sa musíme predrať zase cez davy ľudí a potom ideme pozrieť. Nechajte sa prekvapiť. Ľudia, týpek naľavo pravdepodobne došiel na bajku a tam oddychuje. Ľudia, prekvapenie sa nekoná, pretože Daniel to zás popletol.
No, čakal niekto niečo iné, ja znovu bohužiaľ áno. Totiž to našli sme tu Beer Pub, kde podľa jednej recenzie by tam mali mať čapovanú krušovicu. Tak z toho sme usúdili, že by tam mohli byť čapované krušovice pivo. Samozrejme, mali sme iným smerom, Juraj bohužiaľ počúval mňa a ideme iným smerom a my sme chceli akože dáme pivko, pôjdeme do Binga na nákup a na základe Danielových informácií sme vytvorili spoločný záber, že máme do cestou do toho Binga, ale bohužiaľ to pravda nie je. No, takže tak sa veci majú. Takže prekvapenie dneska nebude. No a bingo je tu. A chvála Bohu je otvorené, lebo podľa všetkého teda je ten veľkonočný pondelok. Ešte sa ma Juraj pýtal, že ozaj veľkonočný pondelok, že si to prever, nie že narozprávaš hovadiny do videa. Tak napíšte do komentárov, či 6. apríla, či bol veľkonočný pondelok alebo nie. Ďakujem. My ideme z toho Binga a chcem vám ukázať miestnu architektúru. Ideme teraz opačnou cestou. A zajde slniečko, nech sa páči. A k ubytovaniu tu sme mali z toho Binga, že buď jednou stranou alebo druhou stranou, že 21 minút, do toho 22 pešo. Keby to malo byť napriamo, tak to je možno tak 10 minút, ale bohužiaľ to je tá rieka. No. Tak som vás ukázal ešte miestnu architektúru. Ľudia, podľa jednej aplikácie na počasie má byť dneska 24 stupňov chladku, podľa druhej aplikácie 22 a o pár dní na to, neviem, dneska je teda pondelok a myslím, že čtvrtok alebo piatok to vychádza, má byť podľa jednej aplikácie 8 stupňov cez deň a zamračené, podľa druhej nejak 12 a podľa jednej aplikácie nočná teplota až -2, podľa druhej aplikácie +3, takže neviem, čo z toho bude realita, ale podstatné je to, že keď sa ochladí z tých, no musí byť chladku, minimálne 22. Že keď sa ochladí z tých prebehu pár dní z 22, dajme to bude na 8. Páne Bože, to je až neuveriteľné. To... neskutočné. Potom akože má byť pár dní škaredo a dá sa to má to počasie vylepšiť. A ďalšia vec je, že my ideme teda tou opačnou stranou, ako sme prišli. A podľa satelitných snímkov by to mal byť most. No. Na Googleáckých satelitných snímkoch bol, na Mapy.cz satelitných snímkoch nebol, ale napriek tomu mi to ukazovalo teda trasu. Takže až tam ozaj ten most nebude a my sa budeme musieť trepať naspäť do mesta, tak asi ma trafí šlak. A už by sme mali byť za chvíľočku pri tom mieste, kde má byť ten most, tak vám to ukážem. Takže nový kruhový most, dobre Daniel, nový kruhový objazd, hlava chorá a nový most, takže ľudia sme zachránení, prejdeme cez rieku. A vidíme tam pri tej benzínovej pumpe HIFA. A tu je cesta naľavo. Či? No do čuče. Alebo musíme ísť dokola, šen tam doprava, páne Bože. Oh. A našťastie z toho mosta nemusíme ísť dokola doprava, ale sme sem doľava a táto cesta, ktorá vedie cez stavenisko, nás privedie k tej benzínovej pumpe. Iva! Dobre, Daniel, šup, ale do puče. 2. Let's go! A tá pumpa HIFA, čo už je za nami, tak je od nášho ubytovania cca kúsok. Podstatné ľudia, viete, čo znamená Sretan put? Šťastnú cestu! Ľudia, neviem, čo sa v Chorvátsku deje, ale jazdia tu vytrubujú. Už prví išli. V Chorvátske zastavím, viali z auta. Tak som zvedavý, čo tu bude teraz. Ale z jakého dôvodu dneska 6.4. veľkonočný pondelok? Aký majú dôvod na oslavu? Kamaráde, toto je ono, Juraj, pozeraj! Kamaráde. Nazar! Svadba!
Blbé stĺpy, kurník šopa. Týpek vonku ešte vystrečený z auta. On ma zaujala ešte jedna vec, že neviem, či nemali náhodou... Nebola to náhodou juhoslovanská vlajka ešte s chorvátskym znakom? Nie som si istý. Alebo, že vidíte, chorá hlava, no. Inak zaujímavé, ale to už pred nimi išla ďalšia kolóna aut, že by tu mali nejakú mega svadbu alebo viacero svadie pokope. Zaujímavé. Ľudia, Daniel halucinoval, že juhoslovanská vlajka. Juraj mi hneď povedal, že to bola Origoš Chorvátska a teraz som si to ešte pre istotu overil cez Wikipédiu. Áno, bola to chorvátska vlajka, hlava chorá, bože môj. Ja to nehrám. To sú halucinácie, blúdy na dennom poriadku. Vy sa na to pozeráte, ale ja to žijem. No ja mám dosť. A ja. Dva psíkovia, aha, tuto vlade nám vylezli, akorát sú mimo záberu, tak musím ísť takto vyššie. Dúfam, že akorát to nenatočím, keď one ho zepali auto. A kurňa, ísť tam je. Sa vráca naspäť. A kde je ten druhý? A ten vybehol vlade dole. Ten vybehol tam dole sa niekde. Tam som počul šuchotať. Obidvaja? Nie. Áno, jeden sa vracia dole a druhý podľa šuchotania vybehol tam niekde do lesa. Ty vole, to je sila. A to, čo ste počuli, tuto miestni magori jazdia jak divé svine, akože tu asi radar není, miestni to poznajú, tak tu chodia pomaly stovkou, blbci. No Havko, kam si sa vybral? Ne, choď prosím. Ne. Ide auto. Stihol, chvála Bohu. Šup do lesa, ty vole. No čo, pauza? No, fakt som bol zvedavý, kam sa vybere. Oddych, pauza, hotovo. Tam je to správne miesto. No, dobre. Ľudia, Juraj chce žonglovať s vajcami. Nech sa páči. Ja čakám, že mu padnú na zem. Šmaria. Stalo sa presne to, čo som predpokladal. Ale to sú tie varené, takže je to OK. No. Takže nič. V tomto tkvel ten fígel, že sú varené a ja už panika, on je žonglovať s vajcami, to musím natočiť, ak mu padnú na zem. Danielko, hlupučky, no. Aspoň, že ten Juraj rozmýšľa, prísam Bohu. Jupi, proti slnku, takže dobré ráno je ráno, ďalšieho dňa výletu je opäť 10:10. My sme sa vybrali smerom nie do mesta, ale smerom k ďalším vodopádom a ešte krajšie by tam mali byť nejaké tie mlyny. A toto ešte nie sú tie vodopády, to je len úvod videa, pretože tie vodopády sú ešte po ceste tam, no. Ľudia, ďalšie predvodopády. Na parádu. A ďalšie predvodopády. A my ideme stále smerom tam. Tam. A ľudia, ďalšie predvodopády, respektíve predposledný kus. A potom tam vzadu mali byť tie hlavné vodopády. Ideme sa pozrieť na tento ostrov. Káčička, poď na pekáčik, poď, šup. Oho. Pozrime ho, káčer. Chceš ísť na pekáč, čo? Ne, samozrejme žartujem. No, dúfam, že chápete. Je to zaujímavé, toto zaujímavé, človeče.
Pozrime ju. Super záber. A už ho jebe krížom krážom zaspáte, tie zdebáte. No, iné vysvetlenie ako to, že ten káčer chce ísť na pekáč, ma nenapadá. Nie je to dobre vidno, ale mal hlavu skovanú pod perím, pod krídlom. Jak som povedal slovo na pekáč, zastril, zbystril. Stále pred vodopády. Ale, čo vám ukážem, pozrite sa, jaká nálepka. Čiže Republika Mozambik. Dobré. Musel byť aký týpek testovateľ. Tak vlastne toto sú tie vodopády Malé Plivsko jezero. Je to označené ako jazero, vyzerá to ako rieka. A pozrite sa ľudia na ten sneh tam pozadí, na tom kopci. Na to, jak vypeká už tretí deň či koľkatý, to je neuveriteľné, tam je stále sneh. Akorát som Jurajovi hovoril, že keby som bol teraz niekde na úrovni Štokholmu, vo Švédsku, OK, tak sa nečudujem, akože na kopci je sneh, ale tuto Bosna, ktorá je od nás južnejšie, my sme od Bratislavy južne, ale 500-600 km, ako Bosna fakt prekvapila. A ešte Juraj hovoril, že najprv si myslel, že tá AI, že mu trepe zás blbosti, že tu bude sneh, že AI si vymýšľa, ale nie, mala pravdu. No niečo, ideme sa pozrieť tam.